Pojďte, je to dobre nadimenzovaný kolotoč. Mami, dajte, usmete sa, natáčam vás. Haló, pozeraj. Teraz mi je blbo. Neboj sa, za chvíľu aj zabudeš, ak sa voláš. Zaujpej sa, a ja. Teraz tu prichádza, držte sa, prosím, pekne. To je dobre nadimenzované, neboj sa, Katka, otvor oči, pozeraj sa. Otvor oči, čo sa bojíš. To iba takto ide. Vypadneme, pátek. Joj, ty kokos. Teraz to je taký. Pozeraj. Neboj sa. Ale to je Neboj sa, to je dobré. Ale to pre deti. Pre deti, ty už to končí. Debil. A už to končí. Ešte skop sa dozadu. Ale bola sranda, myšička. Neboj, tak sa je Pre deti. Ako ste ťa mali? Aké to Toto je bolo? najlepší kolotoč, aký poznám. Tak toto je boho. Fakt, vážne. Je to taká pomaly nadimenzovaná. Ako on? On nás musí otočiť. Úsmev!